Ahojte a vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Dotyk. Ja som Katka a so mnou je tu Ondrej. Ahojte, pozdravujem vás. A dnes sa spolu budeme rozprávať o Ondrojových zážitkoch z cestovania, konkrétne z Číny. Povedz mi, na čo si bol vôbec v Číne, pretože ja napríklad vôbec neviem, čo si tam v tej Číne robil. To je zaujímavé, takže jednak, že na pozvanie koho som tam bol, to je dosť zaujímavé a nie je to žiadna IT firma. Čo je dosť zaujímavé zistenie, lebo toto je moja 5. návšteva v tejto krajinke, a bola. Ale vždycky tie 4 som bol s IT firmami, nejakým výrobcom mobilných telefónov, alebo 5G technológia a podobne. Bol som teda s Huaweiom, s Honorom, s Oppom a raz som bol s HPčkom v Číne, čo si pamätám. A musím povedať teda, že toto bola úplne netradičná návšteva, pretože som bol na pozvanie viacerých spoločností, ale slovenských spoločností. Konkrétne pozývateľom bolo ministerstvo hospodárstva Slovenskej republiky, takisto aj zastúpenie mesta Šurany. A boli sme aj na pozvanie, teda ja som dostal zo slovenského zastúpenia spoločnosti Gotion, čo je firma, ktorá vyrába batériové články do elektrických automobilov. A o toto ide. V Šuranoch sa totiž to pripravuje, a možno, že si o tom počula, taká baterkáreň, čo sa samozrejme stalo takou politickou témou. A my sme vlastne boli pozrieť, ako to vlastne v tej Číne vyzerá s touto fabrikou. Spýtam sa ťa ešte, aká bola cesta? Dobrá otázka je, že čo to vlastne znamená dostať sa do Číny, lebo nemôžeš si povedať, že idem do Číny a ideš do Číny. Takto to nefunguje. Kúpim si letenku a vybavené. Nenastúpiš do lietadla, pretože nemáš čínske víza. Čínske víza, takedy, keď do Ameriky sme chodievali, tak bol taký vízový protokol, ktorý bolo treba absolvovať. Ešte vtedy neexistovala ESTA. Alebo teda nemali sme taký spôsob, takže my sme naozaj museli žiadať o vízum do Spojených štátov amerických, takže teraz stále musíme žiadať o vízum do Číny, a napríklad aj do Ruska potrebuješ víza. A čo znamená teda, že dostať víza z Číny je, že vyplníš taký protokol, kde sú také otázky, ktoré sú dosť nepríjemné, dalo by sa povedať. To znamená, že napríklad aký je tvoj príjem, ako sa volá tvoja matka za slobodná. Všetko možné tam chcú o tebe vedieť, kto bude zabezpečovať tvoj pobyt a kto bere zodpovednosť za to, že teda tam, ako by som povedal, neurobiš niečo, čo si čínska vláda neželá, tak to by som to diplomaticky povedal. No a potom na základe toho dostaneš nejaké vízum, s ktorým môžeš potom vycestovať. Ja som našťastie toto absolvoval tým spôsobom, že som dal len plnú moc slovenskému zastúpeniu tej spoločnosti Gotion a ona to vybavila za mňa, takže ja som musel vypísať protokol alebo formulár, čo je online vec, odfotíš sa tam a požiadaš o nejaký typ víza, už či biznisové alebo turistické, v našom prípade teda išlo o biznis, takže dostali sme biznisové víza a musel som ešte podpísať protokol, že s výnimkou tejto spoločnosti Gotion nebudem robiť žiadne intervíá ani nejaké reportáže, ktoré by sa týkali Číny. Dobre, a teda cestoval si ako dlho, pretože cesta do Číny to nie je len tak, akože, a predpokladám, že to teda nebolo ani na jeden raz, že niekde nejaké medzipristátie muselo byť? Presne tak, lebo my sme leteli teda z Bratislavy do mesta, ktoré sa volá Hefei. Podobne ako ty, ani ja som predtým slovo Hefei nepočul nikdy. Je to také 8,5 až 10 miliónové mesto, čo na slovenské pomery je niečo ako Žiar nad Hronom alebo niečo podobného. No proste mestečko, ktoré existuje, ale veľmi výrazne vyrástlo. Ale nie je to úplne najväčšie mesto, samozrejme, ani zďaleka, že by to bolo na úrovni Šanghaju, trebárs a podobne, ale je to technologické mesto, kde sídli viacero spoločností a my sme leteli vládnou letkou. To znamená to, čo prevádzkuje ministerstvo vnútra, myslím, ktoré zaisťovalo túto cestu z Bratislavy, lebo z Bratislavy teda do Číny nič nelieta normálne, ale vtedy letelo. A my sme išli tým spôsobom, že sme mali pristátie v Kazachstane. Konkrétne hlavné mesto Kazachstanu je Almáta.
Ja som sa to učil ešte takedy dávno ako Almaty, ale dneska sa to teda volá, že Almata, tak tam sme nepristáli, ale pristáli sme v meste, ktoré sa volá Karaganda, o ktorom som v živote nikdy nepočul samozrejme. A to je mesto, ktoré keď pristávaš na letisku, tak si ďakuje, že ako dobre, že si sa narodila na Slovensku. Pretože to z diaľky vidíš, že to tam zastal čas. Ale benzín tam majú relatívne lacný, takže sme natankovali hodinu a pol, sme tam čakali aj pri ceste tam, aj pri ceste späť. No a šťastlivo sme teda doleteli až do konkrétneho mesta Hefei, stade nás zobrali autobusom a išli sme do hotela, ktorý patrí tomuto podniku, to znamená, že to bol Goshen Hotel. Takže my sme boli vlastne naproti centrále, vlastne cez ulicu, sme bývali v takomto hoteli a v skutočnosti to bol veľmi rýchly pobyt, pretože my sme vlastne mali 2 dni. Prvý deň a druhý deň. A to bolo všetko. Potom sme išli naspäť. Prejdeme ale na to, že na čo si tam vlastne bol, čo si vlastne všetko videl, pretože teraz vieme celkovo, ako si išiel do Číny, prečo si išiel do Číny, ale vlastne čo si odtiaľ doniesol. To je podstatné. Ja som si teda kúpil DJI taký na moju kameru DJI Osmo Pocket 3 som si kúpil isté rozšírenie, ktoré som v Európe nevedel kúpiť, ale ty sa nie na to pýtaš. Ja som teda toto si kúpil tak, že som naozaj odbehol si do obchodného centra a toto som si kúpil, lebo napríklad nakupovať v Číne to je samostatná kategória, to nemôžeš zaplatiť. Teda môžeš, ale nie všade zaplatiť kartou, peniaze vôbec nikto nepozná ako mechanické, ale platíš pomocou jednotnej aplikácie, ktorá sa volá Alipay. Pomocou nej môžeš zaplatiť veľmi jednoducho a veľmi sa čudujem, že u nás niečo také nefunguje, lebo ty vlastne len ukážeš QR kód tomu predajcovi a on to načíta a tebe sa to po potvrdení tej sumy stiahne z tvojho účtu a vybavená vec veľmi rýchle, oveľa rýchlejšie ako platba kartou. Super, Číňania na to prišli. Alipay potom umožňuje všetko iné, napríklad objednať taxíky, ubytovanie, zdravotná služba a podobne. Je to niečo také, takto by som si predstavoval Slovensko v mobile, tak by som to povedal. Ale toto je niečo iné. Si zapýtala, že čo som si vlastne doniesol z hľadiska informácií. Presne tak. Takže boli sme teda 2 dni. Prvý deň to bola návšteva tej centrály, kde tam nám povedali teda, že ako tento podnik funguje, čo to vlastne je a aké majú postavenie, čo vyrábajú a prečo chcú ísť na Slovensko. A druhý deň sme boli priamo vo výrobnom podniku, ktorý je tak nejakých 50 kilometrov vzdialený od tejto centrály, ale stále je to v tom... asi sa to volá, že provincia, alebo niečo také, v tom distrikte, kde je aj toto mesto Hefei, čo je hlavné mesto tejto oblasti. Takže boli sme priamo v tom podniku sa pozrieť, ako sa naozaj tie batériové články vyrábajú. A čo z toho môžeš povedať? A čo vlastne vieš povedať bežnému laikovi? Akým spôsobom by si to vysvetlil? Pretože vyrábanie batériových článkov, tak to je taká, minimálne aj pre mňa je to taká abstraktná vec, ktorú si neviem predstaviť. A predpokladám, že oni majú aj nejaké také svoje firemné tajomstvá a podobne, čo sa takisto nemôže povedať. Takže či aj niečo takéto vieš a čo by si vlastne vedel povedať ľuďom o tom? No ja som nepodpísal žiaden prísľub mlčanlivosti, takže tým pádom môžem povedať, že to, čo som videl, môžem povedať. Samozrejme ukázali nám to, čo nám chceli ukázať a neukázali nám to, čo nám nechceli ukázať. To je jasné, proste videl som to, čo som mohol vidieť. Myslím si, že som videl dosť toho a videl som teda to, na čo sa pýtaš. Ešte hneď chcem vysvetliť, že sa vyrábajú tam batériové články, nie batérie do elektromobilov. Batériové články sú tie, ktoré sa tá batéria elektromobilov potom skladá. Oni vyrábajú tieto články, je to istá technológia, ktorá je založená na lítiu. Výsledkom ich práce sú tie články, ktoré potom odovzdávajú ďalej na spracovanie do tých výsledných batérií, ktoré sa potom montujú do jednotlivých automobilov. Konkrétne táto firma Goshen má veľkú spoluprácu s európskou automobilkou Volkswagen. V rámci toho je Škodovka a podobné iné značky, takže tam sa vyrábajú dneska prakticky pre všetky elektromobily tohto koncernu sa vyrábajú v tomto výrobnom podniku. Samozrejme, že tá výroba, keďže tá Čína, takto by som to povedal, elektrické autá v Európe a elektrické autá v Číne je niečo úplne iné. Určite si počula, že sú lacné a teraz Európska únia začala robiť nejaké clá a podobné iné veci. V skutočnosti je situácia takáto. Elektrické auto v Číne je rovnako drahé ako auto so spaľovacím motorom, ak nie lacnejšie. Prevádzka
elektrického auta je 7-krát lacnejšia ako auta so spaľovacím motorom. Vykonanie servisu na elektrickom aute je asi o polovicu lacnejšie ako na spaľovací motor. V Číne veľmi výrazne rastie predaj elektrických aut aj za to, že majú naozaj dobudovanú tú infraštruktúru, že si vedia nabiť kdekoľvek. A zároveň veľmi výrazne klesá predaj aut so spaľovacím motorom. Inými slovami, vznikajú čínske autá, ktoré sú produkované v masovom meradle a preto sú extrémne lacné, s dosť dobrou kvalitou, tak povediať na úrovni európskych automobilov a zároveň si ich ľudia kupujú. Čo na Slovensku a v Európe veľmi nefunguje. U nás sú elektrické autá, nemôžem povedať, že oveľa, ale samozrejme, že sú drahšie ako autá so spaľovacím motorom. Začneš riešiť to, že neexistuje infraštruktúra, keď ideš mimo Bratislavy. A zároveň tí ľudia na Slovensku neprišli tomu proste zatiaľ na chuť. Ale časy sa budú meniť, podľa môjho názoru, neskôr. No a Európska únia na to vymyslela teda geniálny systém, že OK, uvalíme 30% clo na všetko, čo sa týka elektrických automobilov z Číny a my to medzi tým dobehneme. Problém trocha je to, že som povedal, že tie batérie sa vyrábajú pre Volkswagen. Inými slovami, Európska únia udelila clá na autá, ktoré sa prezentujú ako keby európske, lebo Volkswagen je takáto značka. Takže troška je to také, že komu sme vlastne tie clá udelili, ale výsledkom tohto by malo byť z môjho pohľadu to, že by sme my začali vyrábať tie elektrické batérie, ktoré sú najdôležitejšia a najdrahšia časť celého elektrického auta v Európe. A to má byť zrovna katastrálne územie mesta Šurany. Myslíš si, že by to dokázalo nejakým spôsobom ovplyvniť aj ceny a rozšírenosť elektrických aut tuto na Slovensku, alebo teda v okolí? Ono je to politická otázka, vieš. Ja som sa pýtal na to napríklad, že či tá Čína má teda nejaké, tá vláda čínska, či má nejaké, ako by som povedal, že ti zaplatí istú časť toho auta, alebo že v čom to je. No ono je to dané v tom, že oni naozaj vedia to vyrobiť lacnejšie. V Európe sú isté krajiny, kde dostaneš nejaký príspevok na nákup elektromobilu, ale je to také maličké. Ono, vieš, to je taká otázka, akože čo riešiť, alebo čo bolo skôr, či vajce, alebo sliepka. Vieš, že ľudia si začnú na Slovensku, podľa mňa, kupovať elektrické auto vtedy, keď naozaj bude na tej istej úrovni tak drahé, tak by som povedal, dneska sú autá dosť drahé, tak drahé ako auto so spaľovacím motorom. Za ďalšie, keď bude tá infraštruktúra dobudovaná tak, že nebude problém vycestovať, takže idem do Chorvátska a vieš, nebudeš nútiť rodinu teraz, že vážení priatelia, teraz tu bude 2 hodiny čakať na nabíjanie, dokým to predchádzajúce auto sa nabíja a potom sa budeme nabíjať my. To takto nemôže fungovať, to nikto nebude akceptovať. A za ďalšie, tá skupina ľudí, ktorá má dostatočne veľa peňazí, by podľa mňa potrebovala ďalšie benefity. Aby mohli jazdiť v pruhu, kde jazdia v rámci Bratislavy len MHDčka. Aby mohli parkovať tam, kde ostatní nemôžu. Potom začnú zvažovať, OK, dobre, zaplatím viacej, prežijem aj to, že to proste stále musím nabíjať, lebo mám tieto výhody. A mám kopu výhod, môžem si chodiť rýchlejšie ako ostatní a môžem chodiť alebo zaparkovať na miesta, kde nemôžem. Toto na Slovensku zatiaľ neexistuje. Ten krok, že budeme mať výrobu tých batériových článkoch v Šuranoch a bude to tak, že množstvo vyrobených tých článkov bude rovnaké ako v tom obrovskom závode, ktorý som videl. To samozrejme dáva istý predpoklad toho, že sa zlacní tá cena automobilov, ale nemyslím si, že len týmto by sme sa dostali do toho, že by sme všetci začali kupovať elektrické autá, ako to v Číne je. A týka sa teda tá naša slovenská výroba len slovenská, alebo sa to bude týkať aj vývozu do okolitých krajín a takto? Pretože toto by mohlo celkovo podporiť aj to Slovensko nejakým spôsobom, si viem predstaviť. Rozhodne ten región šuriansky, ja to dosť poznám, lebo ja teda jazdievam 2-krát za deň som v Šuranoch, ale na stanici železničnej, takže nehovorím, že by som tam akože miestne nejaké veci úplne poznal, ale viem, že je to skorej tak agrárne postavené mestečko, ktoré malo predtým priemysel, ale potom ako sme prešli z jedného zriadenia na druhý, tak niektoré veci sa tam tak ako pokazili. Takže dneska by to potrebovalo toto mestečko, niečo takéto.
Samozrejme, že tam vznikla opozícia voči tomu, majú svoje argumenty, že chcú využívať poľnohospodársku pôdu, že sa obávajú, a to je to hlavné, čo sme mali my zistiť v tej Číne, že sa obávajú toho, že to prinesie obrovské znečistenie toho životného prostredia, že celý región bude zamorený, že tam bude smog, že tam bude nízka kvalita podzemných vôd a rozličné veci, proste, že sa zmenia tak, že sa tam vlastne nebude dať žiť. A toto sme vlastne my tam boli pozrieť, že jednak tú výrobu, na ktorú si zapýtala, a zároveň aj, že čo to má, čo to znamená mať v podstate v meste takúto gigafactory. Tak. No a tvoja otázka bola, že či to bude pre Slovensko, samozrejme, že nie, to bude opäť pre ten Volkswagen, to znamená, že v rámci celej Európy by to malo byť ono by to bolo byť najväčšia výrobňa batériových článkov v Európe. Tak ja osobne som celkom na to hrdý. Nie som celkom povolaný tak povediac povedať tie konkrétne súdy, že čo to bude znamenať pre ten región, lebo až tak veľmi to nepoznám. Ale z môjho pohľadu ako človeka, ktorý pracuje s technológiami, ja by som privítal takýto závod, aby tam bol, a hlavne, aby sme boli krajina, ktorá jednoducho dokáže byť s tými technológiami najlepšia v Európe. A ešte ma napadla jedna vec. Ty si rozprával o tom, že teda Slováci by začali jazdiť na elektromobiloch, ak by mali nejaké určité výhody v Číne. Aké sú tieto výhody tohto? Lebo vezmeme si, že áno, majú tam určite lepšiu infraštruktúru, nabíjačiek a tak ďalej. A zároveň už sme si povedali, že tie vozidlá sú tam lacnejšie, ale či majú aj nejaké výhody tí ľudia, ktoré tieto vozidlá majú? No, to je dobrá otázka. Dostávajú, každý Číňan je istým spôsobom hodnotený, že ako žije, a toto je hodnotené ako že plus, keď máš elektrické auto, lebo je to lepšie z hľadiska životného prostredia. Ale to, čo som sa pýtal, tak nedostávajú žiadne nejaké ďalšie výhody finančného rázu, alebo to, čo som spomínal, že by teda oni mohli jazdiť v nejakých iných prúhoch. Tam je to založené na tom, že oni to proste chcú, že to vychádza z ich podstaty a zároveň majú na to možnosť. Ja som videl tam napríklad takú, že mobilná nabíjačka. Ak by sa ti niečo stalo na ceste, alebo kde si napríklad na parkovisku, že nemáš tam nabíjačku z nejakého dôvodu a tvoje auto je vybité, tak na to existuje veľmi jednoduchý spôsob, ako si tú mobilnú nabíjačku privolať, nabiť a ísť ďalej. A funguje to naozaj skvele. To, čo ja som videl, boli parkoviská, kde boli niečo ako, keď si predstavíš pre mobilný telefón powerbanku, tak tá powerbanka bude mať kolieska a ty si cez mobilnú aplikáciu, samozrejme Alipay, privoláš a zaplatíš za takéto niečo, že priamo si nabiješ na tom mieste, kde si zaparkovala. Že nehľadáš nejaké miesto, kde je tá nabíjačka v rámci toho parkoviska, ale ty zaparkuješ na konkrétnom mieste a k tebe príde tá nabíjačka a nabiješ si to. Takže odpoveď na tvoju otázku, že tie popudy k tomu zo strany vlády, aby si kúpili elektrické auto, neexistujú, ale ľudia sú ochotní a radi pôjdu do toho systému, že áno, budeme mať elektrické auto, pretože je to lacnejšie pre nich z hľadiska prevádzky aj servisu a zároveň netrpia tým, čo trpia na Slovensku, že je tá infraštruktúra zatiaľ nedobudovaná. Slovensko ináč nie je až tak nejako strašidelne na tom, ale okolité krajiny, keď chceš ísť smerom na východ, tak tam začneš potom trocha trpieť tým, že elektrické nabíjačky nie sú tam, kde ty si ju konkrétne očakávala. Inak tá mobilná nabíjačka by ma zaujímala. Ako dlho trvá, kým tá nabíjačka k tebe príde? A zároveň spomínal si, že sa to teda platí cez to Alipay. Koľko takéto niečo stojí? Výborne. Takže nabíjačky, ktoré som ja videl na dvojposchodovom parkovisku, boli tam 18 nabíjačiek, takže bolo dostatočne veľa možností nechať si ich nabiť. Oni sú pri takom hube, kde sa nabíjajú a potom, keď ich niekto privolá, tak proste stade vyrazia a prejdú. Aj medzi poschodiami to vedelo chodiť a aj si vedela zaplatiť cez aplikáciu, ako popisuješ. No, proste to bolo taký onlineový život. Nabitie tých batérií, ktoré vyrába spoločnosť Gotion, je taká, že za 25 minút nabiješ z kapacity 10 na 80%. To sa vždycky v týchto hodnotách udáva, pretože to je taká vhodná kapacita na nabíjanie. Od tých 80 do 100% to už veľmi dlho trvá a nestojí to veľmi za to nabíjať to rýchlo nabíjačkou, lebo príliš veľa budeš čakať a príliš veľa zaplatíš za to, aby si nabíjala tých 20%. Takže od 10 do 80 za 25 minút nabiješ. Cena elektriny v noci v Číne je naozaj veľmi nízka a preto si ľudia väčšinou nabíjajú tak, že oni proste zaparkujú na nejakom mieste a nechajú si naplánovať to parkovanie a tá nabíjačka k ním príde a nabije ich a odíde preč.
Takže celkom to takto funguje. Ale toto je len tá mobilná časť. Ono existuje okrem toho aj tá časť fixná, že prídeš k tej nabíjačke a nabiješ si. Tam môže byť ešte väčší ten výkon. Spýtam sa ťa ešte jednu vec. Čo ťa na Číne najviac fascinovalo? Keď si tam takto bol, pretože už toto ako rozprávaš o tých elektromobiloch a o tých batériách a tak ďalej znie zaujímavo, ale čo ťa tam dostalo tak najviac? Sú 10 rokov pred nami a keď som tam bol pred 2 rokmi, tak boli len 5. Inými slovami, veľmi výrazne idú smerom dopredu. Ja nehovorím, že poznám celú Čínu, samozrejme, že nie. Poznám mestá typu Shenzhen, Šanghaj, Peking, teda po našom, možno Chengdu a podobné iné veci. To všetko sú akože veľké, obrovské mestá, viacej ako 10 miliónov obyvateľov, kde samozrejme technologický život žije. Myslieť si to, že Číňan je človek, ktorý bude mať jednu hrst ryže na deň a z toho bude živý, to platilo pred 100 rokmi. To dneska je niekde úplne inde. Oni chcú si kúpiť značkový tovar, ktorý je z Európy a Číňanka musí mať značkovú kabelku, to bez toho nemôže žiť. Rovnako tí ľudia sa radi zabávajú, no proste funguje to celý ten život a mňa najviacej dostala tá doprava, ktorú oni majú. Ako som teda povedal, ja rád. Každý deň proste cestujem tým vláčikom a viem, čo to znamená ísť na Slovensku vlakom z jedného miesta na druhé. Proste to nikdy nevieš, kedy prídeš. A ono to funguje v Číne tak, že takmer všetko je mimo úrovňové. To znamená, že aj diaľnice stávajú tak, že je to vlastne hore na pilieroch postavené. Všade majú diaľnice a všetky sú takto postavené a ďalšie piliere sú postavené pre železničnú trať. Inými slovami, to je úplne oddelené od toho, že ako žijú ľudia dole na zemi. Toto je proste na nejakej inej, novej úrovni. Vieš, skočiť pod vlak v Číne znamená, že si horolezec, ktorý sa proste vyštve ráde si hore, no to nikto nebude robiť. Kdežto u nás ja mám s tým dosť veľké skúsenosti. Keď proste niekto skočí pod vlak, tak to máš 2 hodiny meškanie, lebo to treba vyriešiť. A takéto niečo sa tam nestane. Rovnako aj vplyv počasia a podobné iné veci, to tam neexistuje, že by tam strom spadol na kolaje. To není možné. Takže tá doprava a tá možnosť, ako môžu sa oni dopravovať, ma naozaj dostala. Oni keď si kúpia lístok na vlak, tak to sa im prepíše do ich občianskeho preukazu. Ale inými slovami je spárovaný ten lístok s občianskym preukazom. Oni keď idú na vlak, na železnicu, tak vlastne ukážu len ten občiansky a to je zároveň kontrola toho, že je to ten človek konkrétny a zároveň, že ide na ten a ten vlak. V Číne je všade kontrola a každý ťa na to upozorňuje. Prídeš do hotela, odfotia ťa a povedia ťa to za to, aby sme vás mohli sledovať. Každý vie o tom, že je sledovaný a potom ty sa aj neopovážiš na chodníku zahodiť nejaký papierik, pretože všade máš napísané, tu sú kamery, ktoré vás sledujú. Ty sa budeš proste vzorovo správať. Môžeš urobiť niečo takéto na mieste, kde nie sú kamery, čo miestni vedia samozrejme a vidno to, že kde sú a kde nie sú kamery, ale tých kamier je tam toľko, že vo všeobecnosti máš úplne čisté prostredie, tak by som to povedal, nemal to odskúšané, ale keď dáš na chodník 100 € a podločíš kameňom, tak ak tú 100 eurovku neodfúkne vietor, tak ju tam nájdeš. Tak by som to povedal. Neskúšal som to, ale myslím si, že to takto môže fungovať. Lebo všetko je tam ako pod dozorom. Či je to dobré alebo zle? No, zabudnime na GDPR. To tam nefunguje. Či je to dobré alebo zle, ja neviem povedať, ale takto oni žijú a vidím, že teda technologicky idú hodne hore. Že ako je tam s dodržiavaním ľudských práv, podobne to nie je moja téma. Nebudem to riešiť. Videl som len to, čo som videl a to môžem popísať. Ale tak nebola to tvoja posledná návšteva Číny, predpokladám. Tak mám naplánovanú ďalšiu, tak ešte tento mesiac, tak tento raz by to malo byť na trocha dlhšie, lebo toto bolo naozaj trocha to trpelo tým, že my sme vlastne 12 hodín tam cestovali a 14 hodín späť cestovali a boli sme tam vlastne menej ako 80 hodín. Vieš, takže bolo to také akože šup, všetko rýchlo a už preč. Tak, že by som si tam akože nejaké múzea pozeral alebo chodil po množstve obchodov, to sa nedá proste povedať. Ja som mal veľkú šancu, že na tej ulici, kde my sme mali ten hotel, to bol predaj DJI, tak tam som bol veľmi šťastný a kúpil som si svoje rozšírenie na moju kameru, ale inak ako ja som vlastne nemal
veľmi možnosť chodiť medzi ľudí a myslím si, že to bol aj tak trocha zámer, aby sme my ako novinári jednoducho nerobili nejaké rozhovory s miestnymi ľuďmi a aby sme sa venovali tomu, na čo sme podpísali naše víza. Takže takto to reálne bolo. Tak verím, že na budúce si tú Čínu užiješ trošku viacej aj z tej kultúrnej zložky a tak ďalej. A ja ti teda ďakujem za tento rozhovor. Bavilo ťa to? Bavilo ma to veľmi. Ja som sa naozaj veľa dozvedela celkovo. Elektromobilita ma celkovo zaujíma, ale nie som v tom zase tak zbetnutá, takže si ma akože aj to porovnanie Číny a Slovenska bolo pre mňa veľmi zaujímavé a verím, že aj ľudia, ktorí nás teraz počúvajú, tak si z toho zobrali naozaj veľa. A teda budem sa tešiť na budúce, keď sa porozprávame možno o tvojej budúcej Číne. No, určite. Ale ináč rád by som sledoval tento príbeh až do konca, takže ak to naozaj začne, tá výstava, čo by malo byť v tých Šuranoch do nejakých 2-3 rokov, tak by som celkom rád išiel pozrieť, že teda, či sa to naozaj teda toto zrealizovalo, tak to určite budeme vedieť, ale teda, že či to naozaj tak vyzerá, ako to bolo v tej Číne, lebo to ma tam naozaj zaujalo, vieš, tam bolo všetko robotizované, to bol čisto digitalizovaný podnik, kde tí ľudia vlastne kontrolovali tie výrobné procesy, ale všetko bolo založené na čínskych výrobných strojoch, im nimi vyrobených a zároveň tam bol minimálny vplyv toho človeka, takže všetko bolo také, no v podstate sme tam samozrejme, že sme nemohli robiť nejaké zábery. Ja som si robil video, takže toto sa prevtelí tak trocha do videa, ale to video obsahuje vyjadrenia jednotlivých ľudí, jednak zo strany tých Šurian, jednak zo strany vlády a podobne a mám nejaké zábery, ktoré sme dostali od nich, že ako to tam naozaj vyzeralo. Pozrel som si ich a teda zobrazujú to, čo som ja videl, takže OK, samozrejme, že prešli nejakú kontrolu, aby to nebolo to, čo nechcú, aby sme zobrazili, alebo čo. No proste máme nejaké zábery, takže urobím video, takže ľudia k tomuto počúvaniu budú mať aj možnosť pozrieť sa na to, ako to tam vlastne naozaj vyzeralo. Určite, tak sa budeme tešiť na video určite. A ak nás ešte nesledujete na našom YouTube kanáli, dajte odber, takisto si prečítajte Ondrejové zážitky z Číny na našom webe tačit.sk a teda budeme sa počuť pri ďalšom podcaste. Lúčim sa s vami ja, Katka, ahoj. Ja vás pozdravujem tiež, ja som Ondrej Macko, dovidenia.